Keby ste vedeli, že v čase koronavírusu môžete pomôcť starším ľuďom, urobili by ste to? Určite áno, ale neviete ako na to. Ak poznáte nejakého seniora vo svojom okolí a môžete mu zavolať, aby ste zistili, či náhodou niečo nepotrebuje, urobte to. Veľa starých ľudí teraz sedí doma, ale skôr či neskôr budú musieť ísť nakúpiť, vyzdvihnúť si lieky alebo vyniesť smeti. Urobte to za nich. Choďte na stránku www.pomozsusedovi.sk. Tam si nájdete PDF-ko, to si vytlačte. Sem napíšete meno, stačí krstné, svoje telefónne číslo a vyveste to na dobre viditeľnom mieste vo vašom dome alebo na ulici. Budeme dúfať, že sa vám senior ozve a vy mu bezpečným spôsobom pomôžete. Váš senior bude v čase koronavírusovej pandémie v bezpečí a vás to nezabije. Tak poďme na to.